Príjemný dobrý večer, milí priatelia. 23-ročná Eileen z Nového Zélandu dostala skvelý nápad, ako si zarobiť. Rozhodla sa predať svoj zadok. Teda nie fyzicky, len miesto na ňom. Pri pohľade na obrovský billboard, ktorý postavili nedaleko jej bytu, si uvedomila, že lukratívneho miesta na reklamu je málo. Do internetovej sekcie preto ponúkla 9x9 cm zo svojho pozadia a pôjde vraj teda o trvalé tetovanie. Kto zaplatí najviac, môže si dokonca vybrať, či chce svoju reklamu na ľavej, či na pravej polovičke zadku tejto Eileen. No, tak neviem. Je to úvodná téma, skúsime to rozobrať. Prečo by sme to nerozobrali? No, rozobereme to. Oľa, pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko. Dobrý večer. A Boris Farkaš. Nie som zvyknutý, že keď sa vysloví moje meno, neozve sa žiaden potlesk. Je to také čudné, no ale čo už narobíme. Prepáč, som zmeškal, som to Milan. Budeme my na budúce. Dodatočne. No pozrite sa, tak pokiaľ ide túto dámu, Eily, tak mohla by to aj Jennifer Lopez takto... Tam mám miesta. Áno, ale čo tam vytetovať, viete? No, napríklad no. Ja si myslím, že pozor, zlý pes by sa nehodil. Ale už viac by sa možno hodilo zákaz vjazdu. To je jedna... 9x9 cm. Ale ja som to videl, keď to inzerovala, keď podala tú žiadosť a tam presne bolo napísané, že dám si reklamu na zadok vyriť. Vidíš? No ale s tvrdým i, inak by to bolo vulgárne. Riť s tvrdým i nie je vulgárne. Nie. Lebo však ako s mekými sa ani nedá riť, nie? Riť s tvrdým i je poľnohospodársky termín. Tak. Tá Evelyn tomu hovorí, že to je skvelý nápad, ale si ma inšpiroval. Ja si myslím, že ten nápad je na riť. No. No, ono takto. Vlastne, kto vymyslel, že to je vulgárne? Že keď povieš, že tu je, že pozadie si to dala a tak. Ty by si to mohol vedieť, Milan, bo myslím, že ty pracuješ so slovom, vieš. Ako vzniklo slovo rytier? To ako, že si schoval zadok do brnenia? Alebo čo to je rytier? Prečo? No, ale rytier je s tvrdými. No. Rytier nie je s tvrdými. Je. Ja som ich väčšinou videl s mekým, teda. No, tak... Záleží na tom, s kým si sa stýka. Nie, ale viete, ono je to s tým pozadím, teda, no ako ja hovoríme tomu riť a no. Myslíme si, že s tvrdými. Jedna kozmetička mi hovorila, lebo som bol taký dosť, som mal vrásky, ja bol som opálený, sa vrátil od mora. Vieš, nie je dobré chodiť na slnko a veľmi sa smiať, lebo z toho sú vrásky. Zober si príklad z vlastného zadku, ano, aby som bol toto. Jaký, tam to nemá vrásky. On nechodí na slnko, nesmeje sa to, nie? Aspoň väčšinou. Nesmeje sa, nie? Zadok. No ako sa to vezme?